Karolinka Bebčáková k nám prichádza z Dlhej nad Kysucou. Je žiačka 4. ročníka základnej školy. Medzi jej záľuby patrí kreslenie, spievanie a hra na heligónke. Hraniu sa venuje len pomerne krátko, rok a pol. Avšak snaží sa pod dohľadom pána učiteľa Ondreja Michaliska zdokonaľovať hre a tak robiť radosť svojej rodine a všetkým ľuďom, ktorí si ju vypočujú. Buddha.